Čo sa v živote skutočne oplatí? Urobiť každý deň niečo navyše? Či už ide o maličkosti, alebo veľké veci. O tom, čo sa v živote naozaj oplatí, rozhodujete vy. Viac zeleniny, vitamínov aj energie pre deti? Áno, občas ide aj o nervy, ale oplatí sa to. Nebáť sa začať od nuly. Na novom mieste, s novou láskou, to je niečo, čo sa oplatí. Oplatí sa byť úprimný aj pomáhať ostatným. Oplatí sa byť silný. Oplatí sa vybrať si to, čo je čerstvé. Hlavne, ak je to kvalitné. Nikdy sa nevzdať. To sa naozaj oplatí. Veľa viac a ešte viac lásky? To sa oplatí najviac na svete. To, čo sa v živote skutočne oplatí, je na každom jednom z nás. Nás všetkých. Každý jeden deň. Lidl sa oplatí.